14. september 24, prší, len sa leje. Teraz trošku menej, ale rieky sú, ich korytá sú plné, na západnom Slovensku ešte viac. Povodňové situácie a netradične som pri nás útoku Slatiny, 59 km dlhé riečky. Boli sme pri prameni pred pár dňami, je to trošku skrytý prameň. No a tu rybári chytali ryby pre pánov, ktorí sídlili na Pustom hrade. Sláva Pustohradu bola v 13. storočí, hlavne bolo strážne miesto, strážili cesty z juhu na sever, zo západu na východ. Potom sa uhorská moc rozšírila aj na sever, na Liptov a potom už ten pokles významu Zvolena nastal. Samozrejme bohatstvo bolo aj v Banskej Bystrici, Kremnici a Šťavnici. A tak v podstate sa rozvíjali aj tieto mestá, mali svoju slávu, ktoré prečili aj Zvolen, ale Zvolen má vždy svoj význam v tomto priestore, hlavne z toho geografickej polohy, stále má význam ako železničný úzol, dopravný úzol a to je celé v tejto chvíli.